Dobre, som tady. Mám tu výherkyni druhého zápasu, Moniku Chochlíkovou. Moniko, Oktagon, Bratislava, tak jak si to vlastne užila? Užila som si to veľmi. Akože fakt, je to niečo veľké a strašne intenzívne. Dneska jako zápasnice, minulý týden jako organizátorka, tak co tě bavilo víc? To je strašne ťažké porovnať, lebo tie role sú úplne odlišné a mňa baví aj jedno, aj druhé. K tomu tu sa mi vyjažú také silnejšie emócie, takého, vieš, že tej radosti, toho úspechu a proste takýchto. Ale zase na druhú stranu tu je o dosť väčší stres a tlak. Kdežto pri tom organizátorstve, tak tam sú tie emócie menšie, ale som v takom väčšom kľudíku, takže neviem ti presne povedať, že čo ma baví viac. Kľudnejšie určite to organizovanie, toto je také trošku viac akčnejšie, ale zase emocionálnejšie. Ty už máš doma hodně pásu a titulů. Co takhle zkusit předat ještě jeden z Oktagonu? Fúha, to je bola strašne dlhá robota. Ja som MMA-ko netrenovala, odkedy som mala zápas s Katarínou Dalizdou, čo sú vlastne už 3 roky. A nemám momentálne ani MMA trénera, respektíve 3 roky som to neriešila. A musela by som že extrémne prekopať svoju prípravu na to, aby som sa znova transformovala na MMA, ale není to nemožné. Takže stále si tu otázku nechám ešte otvorenú. Já vím, že je to teď červce po zápase, ale přemýšlíš o tom, kdy tě uvidíme znova? No tento rok si dávam už voľno do konca roka, aby som sa nejako psychicky a fyzicky dala dokopy. A ďalšie zápasy ma čakajú od budúceho roka. Viem, že mám jeden na pláne už v apríli a dovtedy možno ešte nejaká PML-ka príde vhod. Dobře, já ti děkuji a gratuluju. Díky. Ďakujem veľmi pekne.